USA sa koncom mája a začiatkom júna 2023 uskutočnili 4. majstrovstvá sveta vo futgolfe. Súčasťou slovenskej reprezentácie boli hráčky a hráči z Footgolf Club Skalica. Z klubu tam bolo 8 členov od nás a spolu za slovenskou reprezentáciu bolo 32 ľudí. No tak bolo to dosť náročné, áno? bolo to 11 dní v kuse hrania. Niekedy som strávil 12 hodín na ihrisku, hej, boli tam rôzne aj poveternostné vplyvy, že museli prerušiť. Sme sa vracali, no a vzdialenosti v Amerike sú trošku iné ako tu, hej. Že jedno ihrisko, druhého bolo treba až 40 km. takže šatlbasy, proste doprava, celý deň zabitý. Večer ste boli rada, že lahnem a nehnem. A koniec ráno znovu na takže bolo to dosť náročné. Akože Neviem si to ani predstaviť tu, že by sme 11 dní v kuse hrali, ale tam sme museli. Ako ste sa na tento zápas, alebo na tieto majstrovstvá pripravovali? Tak bola to väčšinou individuálna príprava každého, hej, boli tam nejaký, nejaké sedenia s nejakými manažermi, s nejakými psychológmi, s nejakými tých halaných stretchingov, ja neviem, jak ich mám nazvať, lekári a tak ďalej, ale príprava individuálna, lebo každý vie, čo asi na čo má čo vlastne od toho chce hey, že nie je to, jak futbal, že 20 ľudí sa nahána po ihrisku a na tréningu robí to isté. Ako ste sa k futgolfu dostali? Uh, ja som vlastne hrávala futbal a moja mamina videla o futgolfe reportáž v televízii a mne vždy tréneri hovorili, že som uh, presná, tak sme si to išli vyskúšať a už vlastne futgolf hrávam pomaly u osmi rok. V čom je to tak trochu iné alebo lepšie? A ako futbal? Určite mne viacej vyhovuje, že je to individuálny šport a že sa vlastne nespolieham na spoluhráčky. Takže keď niečo pokazím, nemôžem to na nikoho zvaliť, je to proste len moja chyba a sama si za vlastne svoju hru a za ten svoj deň môžem. Aké to boli pocity dostať sa na Majstrovstvá sveta? Bolo to perfektné. Ja som chvíľu aj uvažovala, že či ísť alebo neísť, ale je to neskutočná skúsenosť a možnosť vidieť znovu všetkých ľudí, spoznať nových ľudí, jednak vidieť nové ihriska a určite to bol taký highlight zatiaľ mojej kariéry. V obradnej miestnosti Mestského úradu v Skalici sa do pamätnej knihy mesta zapísali hráči, ktorí reprezentovali mesto Skalica i Slovensko, a to menovite Jan Holič, Karol Václav, Vladislav Arbecík, Rebeka Režná, Silvia Záhradničková a Valentína Flajžíková. A čo plánujete ešte so svojím klubom? S klubom uvidíme, uvidíme, čo sa stane. Tento rok chceme nejako v kľude to dohrať. Uvidíme, majstrovstvá Európy budúci rok by mali byť v Turecku. Takže nejako to sa tak nastaviť, aby sme boli schopní tam ísť hrať a trochu zareprezentovali znovu. Nebude to ľahké, ja si myslím, že tá Európa bude ešte ťažšia, ako ten svet. Lebo tie európske mústva sú fakt silné. Takže tak, no a Chcelo by to mládež, no. Chcelo by to mládež, neviem, akým spôsobom to všetko spraviť so školami alebo s tými deckami, aby chodili na nejaké aspoň týždňové tréningy, ale chce to človeka, ktorý sa tam bude tomu venovať. A... A tento rok plánujem ešte viacero turnajov. V auguste idem Švedsko, Švajčiarsko, Španielsko, ale taký highlight podľa mňa tohto roka idem na konci oktobra na turnaj do Japonska. Slovensko je jedinou krajinou na majstrovstvá sveta v Orlande na Floride, ktorá získala úplnú kolekciu medailí a spolu s Argentínou aj najviac medailí.